Čaute všetci, vítam vás opäť pri ďalšom videu z lesa a zase tu som na doktor. Sme na chatke, ktorú ste mohli vidieť vo videu, keď sme varili bravčové koleno. No a tuto za mnou... Toto bola neplánovaná. Tuto za mnou, no toto bola neplánovaná akcia, tie sú najlepšie. Tuto za mnou budeme mať taký bazén. Donesli sme sem plachtu, ešte sem budeme musieť nanosiť vodu. No a niečo porobíme, niečo popijeme. Prejeme ohník. A... bude dáke video z toho, takže vidíme sa za chvíľu. Pekne chladí. Na tejto studni, z tejto skruže berieme vodu. Aj keď každý si povie, že by bolo lepšie sa kúpať tu, ale tam to bude pohodlnejšie. Takže asi tak. Nejak bude vyzerať náš bazén prírodný. Samozrejme museli sme použiť veľkú plachtu, no ale bude to topka. Zajtra budú horúčaví a ešte máme 2 dní pred sebou, čiže tu sa budeme chladiť. Bude to paráda. Tu takúto návštevu, plcha, jeden už vybehol a to je druhý, taká malá veverka. Svetlo to len kazí. Doktoris! Aké to je? Dobre to je. Ako vôzne. No dnešný deň máme taký, že ohníček, jedlo,
jedlo, nosenie dreva, tento bazénik, tu sa nám ešte chladí tretí kartón piva. Tu sme sa čvachtali, voda studená, taká, že z chlapa sa stáva princezná. Úplná paráda. A čo, doktor, aké to je? Rádne, fajne to je, odporúčam. Express menu, polievka kulajda, veľmi ako, dobrá. Úplne ako domáca z hrnca. Keď som mal, ja robievam. Keď som mal kapustovú, tá bola hnusná. Gulášová, tá sa ako tak dala, ale táto kulajda, tá je topka, tu budem ešte asi objednávať. Úplne ako, keď sme boli mladí chalani, ako nám staré mami varili, tie také kyslé. Ale ten kvopor tam je dobrý. A to tie huby, tie kokos, tie zemiaky, úplne fakt, ako keby som teraz do hrnca išiel. Pecka. No ešte tu máme. Takéto švédsky podáb, čo má slovenská armáda teraz. Nejaké tie magy samozrejme. Ešte tu máme adventure menu, ale to adventure menu, keď vám poviem, tak mne osobne to dá, ako si kde šmakuje. Aj vajíčko je tam. No ináč to vajce ma tam fakt prekvapilo. Asi vezmi, že to stojí 2,70, máš to dve porcie, máš to 600 gramov síce, ale tak zase vieš, ľudia niektorí sú takí, že im je 100 gramov veľa niesť, takže... Na takú hrebeňovku do Tatier. Ja si myslím, že aj. Parádička. No, budeme si pripraviť chili con carne z toho slovenského MRčka. Odlepí tu sa dá voda. Kámo, to bude riadne dýmeť. Kde to iska? Dobre, už je po risku. Teraz to musíme zahrať. Počuješ? Cítiš to? Koko, s týmto by sa aj otrávil asi. Čo ti pere? No, takže zohriate to mám. Chili con carne. Ideme to koštovať. Ešte som to nejedol. Od nich som začal jedol iba nejakú rýžu. Jednoduché otváranie. Ty kokos! Kámo, čo ti práši? Ja, tie moje hríby budú za chvíľu. On si to pomieš, a nie že sa ti to pripáli. No, pozrite na tú krásu. Kámo, jak to vonia. Cítim. Neviem, či cítim tie hríby, alebo... To cítiš až tam? To cítim asi tieto huby. Kámo, akože už som jedol hočo. No tak ale poď rýchlo, lebo fú, neviem, či ti zostane.
a to je s rýžou čistší. Pecka brutálna. No tak sme sa zhodli, že aj keď sa to dá zohnať na bazoši za 15 eur, ale celé to balenie, máte tam dve jedlá, plus raňajkové menu, tyčinky, cukríky a kadečo, oriešky, tak sa to fakt doplatí, aj keď naši vojaci to dostávajú zadarmo a potom to predávajú, ale tak o tom potom. Ale pozrite na to, máte tam veľké fazule, je tam meso mleté, je tam rýža, no a tá chuť, to je z reštaurácie, ako z hrnca proste, to je neskutočné, a táto lyžička brutálna, vidličko, lyžica, to je proste mega. No veď to, že máš tam aj lyžičku, máš tam samohrevné kapsule, proste zoberieš dve balenia a na 3-4 dní si vybavený. Škoda, že tá vôňa sa nedá preniesť. A tá chuť sa nedá preniesť, ale zase to by ste boli všetci hladní, ja to zase nechcem. Takže tak, no. No nič, ideme do bazéna. No, čajek z materiny dušky máme hotový. Na večer trošku na zahriatie. Úplná paráda, ešte ten doktor dá med. A bude tutti frutti. No, tak aby nám nebolo ľúto, tak prišiel taký leák, že sme ako v pralese. Dobre, nie? A malo pršať včera, či zajtra, a prší dnes. Nie, že prší, ale leje, takže nás to tu uvoznilo, takže neviem, či sa vôbec dneska domov dostaneme. Hej, tretí deň, tak to upršaný. Konečne sa počasie umudrilo, trošku nám prestalo pršať. Búrka už prešla. Poriadené už máme. Pospratané ešte nejakých pár drobností do batohu, navliec pláštenky. A ideme. Doktor išiel ešte otestovať naše vecko, čo sme spravili.